Pokračujeme ďalej šalátovou uharkou a ľadovým šalátom. Uharku sme očistili tak nahrubo. Uharku vydladáme ocemieneno čoko. Rovnomerné časti nakrájame na pasiky. Poctíme ho troškou medu, troškou korenia, troškou saliče salentína a jablčného octíku studený vadr. Ľadový šalát rozdelíme na polovicu, nakrájame si ho na pasiky. Očistené kajanské papričky si nasekáme na pasiky a potom na kocočky malé. Na takéto väčšie časti, aby tam bolo jasne vidieť, čo to je. Nakrájame na kocovky. Feta balkán syr prehodíme do misočky. Z uhorky zlejeme prebytočnú šťavu. Ideme si vytvoriť pikantnú a nepikantnú verziu. Že do nepikantnej a pikantnej verzie môžeme? Pridáme majonézu. Čiže začneme 2 lyžičkami a postupne to rozdelíme medzi. Do pikantnej verzie pridáme polievku lyžicu nášho nasekatného lyžicu a ešte aj kúsok. Miešame. Prihodíme troška feta syru alebo balkánskeho. Náš čili uhorkovo ľadový šalát.